podmienok na mimosúdne vyrovnanie zo strany súčasného vlastníka pozemku. Súčasný vlastník pozemku navrhuje vrátiť tú nehnuteľnosť tak rýchlo, ako rýchlo my dokážeme zaplatiť kúpnu cenu, ktorá tam je, bez nárokov z našej strany na niečo a bez nárokov z ich strany na niečo. Tento dokument som rozdal všetkým poslancom, je k dispozícii, môžete úplne kľudne. Rokovali sme, keby som vedel, že zoženieme zajtra 50 miliónov korún, tak zajtra by sme mohli byť v podstate na základe ich návrhu vlastníku. Čo sa týka rokovaní o umiestnení fabrík, musím povedať, že v tejto lokalite je už vydané stavebné povolenie firme GAL, ktorá začína stavať prvý závod. Nie však v týchto 20 hektárov je mimo, to už sme rokovali predtým. Musím povedať, že s pani podpredsedničkou Národnej rady sme absolvovali aj tento týždeň stretnutie s riaditeľom Sária, ktorého sme poprosili o nasmerovanie investorov do Čace. Mesto Čaca nebude mať žiadnych prostredníkov, ako malo v minulosti, ktorí spôsobili súdne spory. Mesto bude priamo v zastupiteľstve rozhodovať o pridelení priestoru pre investorov v tejto lokalite. Ďakujem. Aby sme motivovali vlastne tých cestujúcich, aby nám prešli z toho hotovostného režimu na kartový systém. Pretože 70% cestujúcich MHD, našej MHD, bohužiaľ zdržuje prevádzku tým, že musí sa platiť hotovosť. To znamená, že sme určitým spôsobom, poviem to rovno, zvýhodnili, by som povedal, kartových, aj kartových teda platičov, s tým teda, že aj keď tá cena, hovorím, že bude rovnaká, ak tí nekartoví cestujúci prejdú do kartového systému, tak tá cena sa im vlastne nezvyšuje. Ale zvyšuje sa ten rozdiel medzi kartovými platičmi a nekartovými platičmi z toho dôvodu, ktorý som už na začiatku spomínal. Aké sú tie konkrétne? Má v tomto smere. Mesto kupuje majoritu spoločnosti, ktorá vlastní licenciu. Mesto investuje prostriedky do mestského informačného systému cestou mestského kultúrneho strediska. Mesto bude 100% vlastníkom všetkého majetku. Bude mať iba podiel 60% na licencii a dnes má mesto uzatvorenú zmluvu na vysielanie v tejto spoločnosti neobmedzenie za korunu. To, čo v diskusii odznelo, bolo jasné, že podanie na mimoriadne ochranný prostriedok dovolenia najvyšších súd nemá odkladný účinok. To znamená, že do doby, keby ten najvyšší súd rozhodol o tomto dovolaní, v podstate, keby nedošlo k tej dohode o urovnaní, mohla spoločnosť, ktorá vyšla víťazne z toho súdneho sporu, o ktorej rozhodol aj krajský súd, mohla uvaliť na mesto exekúciu a tým pádom 30 miliónov korún by určite dostalo toto mesto do nutenej správy. Preto. Je to vyriešené, myslím si, spôsobom, ktorý je pre mesto najvýhodnejší a najlepším spôsobom, ako sa to v danej situácii vyriešiť dalo. A preto sme my, teda poslanci, ktorí nakoniec prehlasovali tých signatárov, sa rozhodli tak, ako sme sa rozhodli, že vlastne možno by sme boli spore uspeli, ale možno nie. A viete, hovorí slovenské príslovie, že lepší hrabec v hrsti ako holub na streche. To znamená, bolo by to neúnosné riziko otvoriť znova tento spor, ktorý už je vyrovnaný, ktorý je urovnaný pre mesto spôsobom výhodným. Nakoľko z peňažného plnenia vlastne mesto zaplatilo len 6 miliónov, ak sa nemýlim. Takže nevideli sme absolútne naopak, zdalo sa nám to veľmi riskantné a ak môžem povedať svoj osobný názor, zdalo sa mi táto snaha aj tak trošku neúprimná, pretože jeden zo signatárov je človek, ktorý veľmi úzkostlivo dba na to, aby sa jednoducho materiály, ktoré sa predkladajú poslancom, dodávali včas. Veľmi kritizuje za každým, keď nejaký materiál sa dodá v lehote kratšie ako 3 dni. A dnes sme mali rozhodovať, náhle sme sa mali rozhodnúť bez toho, že by sme mali relevantné právne podklady k tomu, aby sme, ono, myslím si, že aj tie právne analýzy, že by nedali jednoznačnú odpoveď, pretože je nám jasné, že bola by to lotéria, otvorí túto vec, bola by to lotéria.
neviem, či vám to stačí. A ešte, ak môžem doplniť, tak to by bola lotéria, ktorej by mesto určite prehralo, lebo ten rozsudok, podľa ktorého si pán Majkák mohol dať hoci aj exekúciu na mesto, bol právoplatný a vykonateľný. To znamená, že on si podľa neho mohol nárokovať. Títo poslanci chceli iniciovať nejaké mimoriadne dovolanie cez generálnu prokuratúru. Ale až dnes sa v parlamente schválila novela občianskeho súdneho poriadku, ktorá takýmto prípadom zamedzí. Čiže keby sa to urobilo, tak určite mesto na tom stráti. Pretože keby mesto urobilo ten krok, ktorý poslanci žiadali, na druhý deň si pán Majkák mohol kľudne dať exekúciu na mesto a pri takej sume by hrozila určite nútená správa Čapci, čiže všetky zastavené projekty a všetko ostatné. Ja si myslím, že páni poslanci, ktorí s tou iniciatívou, dovolím si to povedať, vystúpili, veľmi dobre poznajú právny rozbor a právnu analýzu, aké dopady by to malo na mesto. Ale mne sa zdá, že keďže patria k mestskej opozícii, že pre nich je riadenie sa heslom čím horšie, tým lepšie, asi celkom normálne. Čiže takýto krok urobiť v neprospech občanov, to nie je hazard, to je proste, ja by som si dovolila povedať, sabotáž všetkých projektov, ktoré mesto rozbehnuté má. Je to absolútne proti občanom. A ja si za to stojím. Že občania platia niekedy za to, čo im tú službu neposkytne ten, kto robí zvoz. Prečo? Pretože v bytových domov vystupuje za občanov konateľ bytového domu a ten nerieši skutočnú potrebu odvozu odpadu, ale to ponecháva z minulých čias, aj napriek tomu, že zvýšili separovaný zber. Občania si sami stanovujú, koľko budú vlastne platiť, ale ak nedôjde k dohode v tom vchode, respektíve, ak konateľ bytového domu nerieši túto vec spolu s občanmi z toho bytového domu, tak sa stáva, že sa odvážujú prázdne kontajnery, tak ako povedal pán poslanec Kľúč. Tam, kde v bytovom dome sú konatelia, ktorí pravidelne navštívujú mesto, a konzultujú s nami zvozy, ktoré si naplánujú, išla cena rapidne smerom dole. Ďalej treba povedať, že mesto zobralo na seba ťarchu a zvýšilo o 30% zadarmo zvoz. Nie dvakrát do roka, ale trikrát do roka. To znamená, umožnili sme občanom nadrozmerné odpady odvážať až trikrát do roka. Teda ale nie len na to zmere. Všetky, ktoré v prípade upratovaní sú. To znamená, mesto pristúpilo o tretinu, zvýšilo zber zadarmo pre všetky a umožnilo nastaviť si systém tak, aby mi odvážali iba toľko, koľko skutočne vyprodukujú.